Pred neovládateľnými rizikami treba svoje auto chrániť. A to čo najrýchlejšie. V Only si auto poistíte do 5 minút. Stačí vám len prístup na internet a poznať vašu SPZ-ku. Väčšinu informácií o aute za vás bleskovo doplníme my. Zvyšok jednoducho zadáte z techničáku. PZP či havarijné riziká? Vy predsa najlepšie viete, čo vaše auto potrebuje. A voilà, cena je tu. Potom už len zvoliť spôsob platby a o auto je postarané. Jazdiť môžete i hneď. PZPčko aj havaríko máte na jednej zmluve, ktorú si spolu s bielou a zelenou kartou nájdete nielen v e-maile, ale doručíme vám ich aj priamo domov. Rovnako jednoducho si u nás vybavíte i obhliadku, vyriešite nehodu či poškriabaný vlak. A všetky veci spojené s poistením auta odteraz vyriešite rýchlo a pohodlne online alebo cez telefón. Ešte skôr ako dopijete čaj. Poistite sa v Only za pár minút a majte svoje poistenie pod kontrolou. Onlya. Meníme poistenie k lepšiemu.